Ako som vám avizoval, dnes bude celú hodinu k vám v dispozícii u nás v štúdiu Richard Sulík, predseda strany Sloboda a Solidarita. Krásny deň. Dobrý deň, pre. Dobrý deň, pán Sulík. To skútri, nie? Tak sme posúvali predpoveď. Áno, máme počasí. Vyhľadí, ja nevidím, kde to nemiesto. Ako sa vám cení na tej stoličke? Boha, pozeraj na to. Včera celú hodinu na nej sedel Robert. Kurva, inak taký Vyhriata to je. Ja som s tým OK, ako vy hovoríte, ale čo vy? Ja to si tiež OK, hojdám sa, naše preferencie. Pripravený, keby niečo, môžete si to odpísať aj Richarda Sulíka na 0905. Vôbec neodhrnúce nič. Vôbec neodhrnúce nič. Prečo som to počúvate Expresse. Už tam nejde oproti trestnejme. Ale dole, smerom dole je odhrnúce, ešte tu je. Prosím, ten odhrneš. Ja vypiem tak skôr. Ten by si mal zapnúť zadnú hlavku, lebo nevidíš ani na boháčka. Tu sú kamiony, aj autobus. Aj autobus, priniesť, dobre. skladáš. Toto bude ešte sranda. No, to máš, máme čas. Nemáme to náhodne istý, počúvaj, dáme kolóna, vidím tam tam. Autobus sa tiež ale asi nepohne. Najlepšie, že z hora sa pohneš na dole. Keď tam oni stáli a nehali nás prejsť. Tu by mal byť policajt, vieš? No. A mať vysielačku a ho rozpráva sa s tým druhým. Sa musí stať v takomto počasí. Troška zase platený, boha jo. Ale nechcem do tej zimy. Piči všetko do auta, kurva. Čiže tu nám natankoval, že tam sa to dá, že nie je určitý. To si na kameru, nie ako na autobusu. A to sú iba 3 hodiny po obede. No a čo to bude večer, koľko? Tak museli teraz pustiť dole, vieš, policajti, ale